V jednej z našich pobočiek došlo k prepadnutiu. Tak čo máme? Máme neznámy počet podozrivých, neznámy počet rukojemníkov, banku a približne milión divákov. Áno. Čo si od toho všetkého sľubujete? Bohatstvo, čo iné? Geniálny lupič, dokonalý plán a absolútne krytie. Zapredal som svoju dušu. Denzel Washington. Nesnaž sa oblafnúť, blaféra! Clive Owen. Teraz je to parádne posra. Jodie Foster. Prestaňte vrtať. Spojenec. V nedeľu o 20:15 na Dajto.